Je to ďalší diel série, kde vytváram virtuálny dom tak, ako ho vytvára React.js. Najskôr si vysvetlíme toto pozadie. Objavil som nový program, ktorý bude dostupný v apríli roku 2020 s takýmto názvom Romantický kód. Je to vizuálna novela, kde sa naučíte programovať v jazyku C#. Tento obrázok celkom k tomuto kódu pasuje, ale nemá to nič spoločné. To je Pixabay a to je tá vizuálna novela. Od budúceho levelu, od budúcich videí tu budem zverejňovať screenshoty z romantického kódu, ale teraz sa už dáme do práce. Sme v stavu, sme v kapitole stav a čaká nás tu level číslo 1. Máme opäť vytvoriť virtuálny dom. Vieme, že začíname s týmto koreňovým uzlom. Takže up, veľké písmeno, aby Babel vedel, o čo ide. Vidíme, že tu nemáme žiadne atribúty, ale máme stav. Na riadku 3 máme tzv. Hack. Je tu funkcia, ktorá pochádza priamo z Reactu. Tu by sme mali naimportovať, ale tie voľné riadky tu chýbajú. A máme tu argument 0, takže táto stavová premenná sa nastaví na 0. Na rozdiel od minulej lekcie tu máme až dve tlačidla, ale každé tlačidlo využíva tú metódu, ktorá mení stav. Táto metóda jednak mení stav a jednak zapríčiní, že sa bude znova renderovať dom. Takže zaujíma nás return, vrátime div. Nemám tu to žiadne plusko, tak asi to budem musieť obnoviť. Command R, že by bolo obnoviť stránku. Nie, bude to nejaká iná skratka. Musím to urobiť takto. A skúsim to znovu. Takže start. Up. Žiadne vlasy. Stav 0. Dobre, teraz to už funguje. Takže ideme pridať dieťa. Divné dieťa. Tento div má ďalšie deti. Dve tlačítka a jeden div. Dve tlačítka a jeden div, to sú teraz ako keby súrodenci. Takže tlačidlo. Vidíme, že tu máme atribút, to zostane vlasom. A ako sme videli, nepíšeme priamo meno tej funkcie, ale iba takto. Volajú tie udalosti pri kliknutí rôzne obslužné funkcie. Máme tu aj textový uzol. Pri prvom tlačidku chceme zvýšiť hodnotu, stavovú hodnotu toho počítadla. Takže text je nahor. No a pridáme ďalšie dieťa k tomuto divu. Ďalšie tlačidlo. Máme tu vlas pri kliknutí. A dávame iba funkcia. Toto je vec v Akatine, vec React.js. Že tam píšeme to funkcia. Opäť textový uzol. Z nejakého dôvodu sa preto ten autor rozhodol. Tu budeme znižovať. No a ešte potrebujeme niečo na stránke aj zobraziť. Na to nám poslúži div.
a bude zobrazovať hodnotu toho počítadla. No a takže pridáme textový uzol. No a bude tam 0. Pretože ako sme videli, tu sa nastavuje počiatočný stav počítadla na 0. Máme virtuálny dom hotový. Môžeme to odoslať. Máme vytvoriť skutočný dom. App to je užívateľský komponent, užívateľský tag. Teraz začíname s týmto divom. Tento div sa stane koreňovým divom. Obsahuje tlačidlo. To tlačidlo má atribút. Pri kliknutí sa zavolá tá funkcia zvýš. Takže musíme dať aj ten text. Myslím, že to bolo s malým písmenom zvýš. Pridáme druhé tlačidlo. Tiež má atribút. Pri kliknutí voláme funkciu, tentoraz funkciu dekrementuj, zniž. Takže pridáme textový uzol, aby sme vedeli, na čo to tlačidlo slúži. A pridáme posledného súrodenca pre dve tlačidlá menom div. A tam sa bude zobrazovať ten text. Na úvod to bude 0. Môžeme odoslať ten skutočný dom. Skonvertujeme teda virtuálny dom na skutočný dom. Teraz, ako vidíme, bolo kliknuté na prvé tlačidlo, na tlačidlo, kde sa stav zvyšuje. Takže stavová premenná bude 1. No a keď zavoláme tú obslužnú udalosť, tá používam funkciu nastav počítadlo, ktorá aj jednak zvýši ten stav, to sme už robili, ale jednak aj znova bude renderovať dom. Takže tá hodnota v tom poslednom dive sa tie zvýši na 1. Môžeme to odoslať. A teraz ideme zmeniť ten skutočný dom. Tu nám stačí zmeniť iba toto číslo na 1 a máme nový dom. Opäť nastalo kliknutie opäť na to isté tlačidlo, na tlačidlo, ktoré má priradenú obslužnú funkciu zvyšuj. Tak zvýšime hodnotu stavovej premennej o 1. Keď zavoláme tú metódu nastav alebo funkciu nastav stav, tak prebehne aj zmena vo virtuálnom dome. Tuto bude 2. Môžeme to odoslať. A opäť ideme pripravovať zmenu skutočného domu. Tu bude 2. Tým sa tie zmeny končia. A level sme skončili. Level číslo 2 v kapitole stav. No, v poradí 2, ale označené to bude aj na YouTube ako 1.